4. novembra otvárame dvere našej školy aj pre teba. Na GZ sa staneš aj ty top ITčkárom. ¿Hablas español? Do you speak English? Sprechen Sie Deutsch? Говоришь по-русски? Aj na DLD môžeš prejsť takýmto rýchlokurzom cudzích jazykov, aby si sa nestratil po svete. Rozvíjaj telo i ducha. Príď na DLD a zažij chemické pokusy naživo. Príď s nami zažiť super deň na DLD, lebo kto nie je na GZ, nezažije viac.